dámy a páni, prichádza Peter Štrbka a David Soukeník. Ďakujem veľmi pekne, ja som stál vonku a vy ste prichádzali a štrngali sme si a si nám gratulovali k úspechu. A keď som zamyslel sa nad tým, že čo znamená úspech, tak múdrejšie ako ja Thomas Wolfe, taký americký spisovateľ, povedal, že úspešný človek je vtedy, keď ho už nezaujímajú ani peniaze, ani komplimenty, ani pozornosť, tak v kontexte tohto výroku my ešte úspešní nie sme. Takže naďalej naše služby budú spoplatnené. Po 20 rokoch sa nechystáme prejsť na 100% pro bono, takže keby niektorí z vás sa nádejali, že už sme úspešní a už teda nepotrebujeme nič z toho, tak to nie je pravda. A zase Bob Dylan mal dobrý druhý výrok k úspechu, keď povedal, že pre úspech človeka stačí, že ráno dokáže vstať, večer si dokáže láhnuť do postele a dosiahne stav, že medzi tým môže robiť, čo chce. Takže ani tam ešte nie sme. Tak nepovažujem tých 20 rokov za vrchol nášho úspechu, ale považujem to, že sme stále na ceste a na tej ceste sme s vami a sme vďaka vám. Toto nie je náš úspech, toto nie sú naše zásluhy, pretože advokát bez klienta nevyrastie. A teraz sa poďme pozrieť do nápoja. Myslím, že Alo to volá, že nájdi si svoje šťastie. V čom je for? For je to, že sú tam 3 brilianty v šampanskom Lanson, ale v ostatných pohároch sú zirkóny. Dávajte si pozor, aby ste ten briliant nevypili. Alo Diamonds tu má takú mašinku, ktorá vám povie, že či to je briliant alebo zirkón. Takže na zdravie, všetko najlepšie k 20-ke. Vrátil sa k nám Miro Hlivák. Ja som rozmýšľal, že ako ho uvedieme, že keď sa vrátil, lebo veľa ľudí ho pozná. Viete, že zblúdil na cestu nejakej verejnej služby a keď som sa ho pýtal, že prečo to spravil, tak teraz sám na to hľadá ťažko odpoveď. A poviem to tak, keď bol u nás, všetci sme ho mali radi. Aj naši klienti ho mali strašne radi, lebo to je fakt jeden z mála ľudí, že keby som mal reálny právny problém ja, tak poviem, áno, Mirko, chcem, aby si ma zastupoval. Potom sa stal na 5 rokov neobľúbeným. Dokonca niektorí z vás mi avizovali, že dnes večer ho chcú zbiť, takže je tu k dispozícii. Dámy a páni, Lukáš Štefánik. Ja len poviem toľko, že to, čo Miro povedal, keď odchádzal pred 5 rokmi do verejnej funkcie, nahradili ho 3 partneri a vtedy povedal, že on odchádza a že on bol taký šikovný, že ho museli nahradiť 3. Teraz ma vôbec nenapadá, že nikto neodišiel a prišli 2. Že čo to znamená? Že máme veľké srdce a vieme sa podeliť so ziskom. Možno ešte predtým poviem len jednu vetu, že neboli sme vychovaní ako Habsburgovci, že neboli sme pripravovaní ani na vládnutie, ani na spoločenskú zodpovednosť, ani na to, že raz budeme majitelia alebo spolumajitelia najväčšej kancelárie, ktoré má nejaké miesto a má nejakú zodpovednosť spoločnosti. Museli sme sa to nejako naučiť a vtedy do toho systému by bolo dobre, aby sa začali niečo vrácať. A my sme sa teda rozhodli práve preto, že spolupracujeme dlhodobo s týmito organizáciami a snažíme sa aj tak okrem pro bono právnych služieb aj nejakou finančnou podporou ich povzbudiť v tých veciach, ktoré robia, lebo sú úžasní a ďakujem. Takže cesta von, doma u Kapucínov, Exempla Juris, Liga proti rakovine a Úsmev ako dar. V prvom rade
by som chcel poďakovať za viac než 10-ročnú spoluprácu. Darovali ste veľmi veľkému počtu rodinám domov. Domov, ktorí si nemôžu dovoliť z rôznych dôvodov. Sme stále niekde na ceste a tak, ako som povedal, že hájime a budeme vždy hájiť vaše záujmy, tak nebudeme sa nikdy snažiť stáť pred vami, aby sme vás zatienili. Nebudeme sa nikdy snažiť stáť za vami, aby sme tým nevyjadrili, že sa za vás hanbíme. Budeme sa vždy tak ako doteraz snažiť stáť po vašej pravej strane. Na tej strane, kde budete mať vždy partnera, na ktorého sa chcem teda mať nádej, že aj naďalej vedieť spoľahnúť. Tam sme vaši hrdí partneri, takže ešte raz veľká vďaka vám. A samozrejme našim spolupracujúcim advokátom, koncipientom, ďalším zamestnancom, ktorí dnes tvoria jeden úžasný tím, na ktorý sme mimoriadne hrdí a s ktorými prichádzate na tej dennodennej báze do styku. A úplne na záver, aby som už nehovoril dlho, všetci, čo tu asi stojíme, máme už aj rodiny a bez rodín by to nešlo. Tá advokácia je časovo náročná, je stresujúca, koľkokrát si prenášame tie problémy aj domov a bez podpory rodiny a bez podpory našich manželiek a bez radosti z našich detí by sme tu určite takto nestáli a nemali takúto zábavu, ako dnes budeme mať. Amen.